咬！Ešte pritlačím, ešte zatlačím. No. Čau. Chlapci, už som tu. Zohnala som úplne všetko. Už ide. Pán s ním a prišlo na miesto. Pre šalátik, pre hopa Staninku a pre mňa vankúšik. Poďte, poďte. Čo je s tým? Hej! Už to bude! Pustite ma! Už to bude! Prekvapenie! Tram, tra-da! Čo si to urobil s našim kufríkom? Kde sú všetky naše veci? Odsťahoval som ich. Čo? V múzeu dinosaurov ich už nebudeme potrebovať. V akom múzeu dinosaurov? No v našom. Ela, poď sem, poď sem. Aha, odteraz to už nie je kufrík, ale... Dino kufrík. Ale hop, prosím ťa, toto... Ela, vy ste si ešte nekúpili vstupenku. Maximilian, vysvetlite mi, mali čo ste už 6 rokov? Mala. No, počkajte. A 66? To ešte nie. Teda, aspoň myslím. Ja len žartujem. Vy máte vstup do Dino kufríka samozrejme vždy zadarmo. Ale musíte ísť v smere prehliadky. Hop. Kam si odsťahoval všetky naše veci? No. Na povalu. Ale nie. Tak do pivnice? Ani tam nie. Tak kam teda? No, vlastne som všetko predal v firme Tlačenka a spol. Čože? Hop, ty si... Genius však. Ja viem. Tlačenka nám za to vytlačil dinokufrikovské plagáty. Vstupenky. Namontoval sem tieto tlačidlá. Aha, no, potlač. Potlač. Daž. Ako živý, čo? To bol dinosaurus hladný. Ale mám tu aj dinosaura, ktorý obeduje. A dokonca... Dokonca aj dinosaura po obede. Tlačenka je len šikovný však. Hop, ale to je predsa... Fantastické. A čo povieš na tento dinosaurí prales? Tieto palmy sem Tlačenka vlastnoručne dotlačil. A natlačil a vytlačil nám tu aj obrysy dinosaura v životnej veľkosti. Hop, ty si predal všetky naše veci. Na naše sedačky. Tak, boli ošuchané. A naše vankúšiky. Tie sa už začínali párať. A našu policu aj s knižkami. Polica bola otlčená a knižky mali somárske uši. A náš stolík. Ten má zlomenú nohu. Ale všetko patrilo k našemu starému dobrému kufríku. Ela, zabudni už na kufrík. Teraz tu máme Dino kufrík. Najnovší hit všetkých turistov. To si určite natlačil do hlavy ten Tlačenka. To teda nie. Náhodou ten nápad som dostal vďaka pánovi Maximiliánovi. Čože? Maximiliánovi? No, tak teda vlastne... Ale nebuďte skromný, pán Slimák. Keby sa vám to nesnívalo... Čože? No, pamätáš si na tie kosti? Čo sme našli minule pred kufríkom? Pamätám, poslali sme ich do archeologického ústavu, aby zistili, z čoho sú. Správne. A pánovi Slimákovi sa snívalo, že nám ich dnes vrátia a napíšu, že sú z dinosaura. Však? Mne sa asi sníva.
Ale mne sa tie poštárske sny vždy plnia. Minule sa mi snívalo, že dostanem telegram zo Smradľavíc a dostal som ho. To bola určite náhoda. Nebola. Uvidíš, že dnes tie kosti dostaneme. A keď ich tu vystavíme, bude náš dinokufrík najslavnejším miestom v Kufríkove. Pán Slimák, už ste napísali tie pozvánky novinárom? Áno, sú skoro hotové. No. Hop, ty si rozpredal celý náš kufrík len preto, že sa to snívalo pánu Maximiliánovi. Neboj sa, určite sa to splní. Ale ja nechcem bývať v dinokufríku. Ja chcem naspäť náš starý, dobrý, čarovný kufrík. Lenže to už nejde, vieš? To nejde. Ale čo by nešlo? Prosím, zavolaj Tlačenkovi. To sa nedá. Tak v tom prípade sa sťahujem. Čau. Počkaj, Ela, počkaj. Áno, tu je Hop. Tlačenka, daj mi ho. Archeologický ústav. Ja viem, áno, viem, čo mi chcete povedať. Tie kosti už ste nám ich poslali však. Nie? Takže nám ich práve posielate, áno? Nie? Čo? Vy ste ich ešte nedostali? Čože? To nie je možné. Poštová schránka vykradnutá, balík otvorený, kosti fuč. O to vám pekne ďakujem. No, tak o tomto sa vám asi nesnívalo. Však pán Slimák. Ako je to možné? Nechápem. Doteraz sa mi sny vždy splnili. Ospravedlňte ma. Čo teraz? Bez tých kostí predsa nemôžem otvoriť múzeum. Musím všetko vrátiť naspäť. Teraz to už ide, však? Haló, pán Tlačenka. Tu je Hop. Chcel by som vám vrátiť naspäť tie plagáty, aj tie vstupenky, ten prales tiež. A ani toho dinosaura už nepotrebujem. A keby ste mi mohli doniesť naspäť všetky tie veci z kufríka. Aktože to sa nedá. Čo, ja viem, že obchod je obchod, ale prvé slovo platí a druhé letí z gati? Čo? Mám si všetky veci kúpiť naspäť? Čo? Ty vidri duch! A nevieš za čo? Čo? Že si prídeš pre Elu? Ale to nejde? Počkaj! Do kufra! Prečo si mám pre mňa Tlačenka prísť? Lebo ja... Hop! Ja... Ty si ma predal! Nie, ja som len ťa dal ako zálohu, vieš, lebo dinokufrík bol veľmi drahý. Ako si mohol? Myslel som, že všetko vrátim, keď zarobím na vstupnom. Budem bývať natlačená u nejakého Tlačenku po celý zbytok svojho života. Mám to! Dinokufrík ešte môžeme zachrániť. Zistil som, kam zmizli tie kosti. Zase sa vám niečo prisnilo? Čo by? Našťastie som kosti opečiatkoval svojou špeciálnou pečiatkou, ktorá vysiela signál. A ten sa mi ukáže v počítači. Aha, sú tu, v tejto psej búde. Ukradol ich pes. Dúfam, že ich ešte nezožral. Musíme ich poslať do ústavu. A kde je tá búda? Neuveríte, ale podľa tejto mapy hneď za rohom. Čo? To musí byť nejaký nový psí sused. A hneď kriminálnik. Idem sa tam pozrieť. Možno nie je doma. Videl si ho? Nie, ale musí to byť nejaké veľké psisko. Ten nám tie kosti po dobrotky nedá. Tak ho musíme od tej budy nejako odlákať. Lenže ako? Je, už viem. Celkom som na ňoho zabudol. Cukrík. Možno je na sladké ten pes. Ako ja. No, Hauko, pozri, čo pre teba mám. Nie je na sladké. To je jasné. Vždy sú predsa skôr na klobásku, alebo na slaninku. To je moja. Bola. Bodrík. Mám pre teba dobrotku. No tak, Bodro, vylez. Nechce sa z tej búdy pohnúť. Čo je vegetarián? Keby sme tak mali mačku. Myslíš, že tu by žral? Mačky sú dosť mesité. Nie žral, naháňal. Je fasnivák, vy ste hotová mačka.
No nenadarmo som sa učil cudzie jazyky. Vy tam chcete ísť? Čo keď na vás ten vlkodlak zaútočí? Nebojte sa, v núdzi dokážem bežať ako blesk. Len aby sa mu niečo nestalo. Že vraj psísko, veď je rovnako veľký ako slina. Dobre, ale poďme chytro pre tie kosti. Vidíš, že nie som mačka, potrebuješ okuliare. Tak čo máte? Máme. Výborne, ja sa idem opláchnuť. Počkajte, treba ich ešte doručiť do archeologického ústavu. Nechaj tak, doručím ich sám. Nedoručím. Ja vám môžem pomôcť. Čo, ty si poštár? Nie, ale zaujímam sa o dinosaury. Takže odborník, a to ťa potrebujeme. Ela, hop. Ahoj. Ahoj. Ahoj, ty si docent alebo profesor? Zatiaľ len Adam, môžem sa pozrieť na tie kosti? Jasné, poď. Tu sú, aha. No, tu sú, no. Pozeraj. Kto takto pekne si ich poukladal? Jaj, takto? Áno. Aha, tak. No, teraz čo? Ceruzku. Hop! Odborník, veď si tu len tak vyhráva. Majú zvuk ako kosti iguanodona. Vidíš? Je odborník. Ich rozozná podľa sluchu. Takže to nie sú kosti dinosaura? Sú, veď iguanodon je tiež druh dinosaura. Iguanodon je predsa ten, čo má na chrbte pásiky a na palci trň. Hurá! Takže môj sen sa... Ale ešte som neskončil. Prepáčte, nebudem vyrušovať. Ale tá kosť má tvar ako... Ako čo? No toto, ako kosť triceratopsa. Prepáčte, a ten patrí tiež medzi dinosaury? Áno. Triceratops je dinosaurus, ktorý má tri rohy a nariasený krčný lem. Hurá! Takže môj sen... Ale ešte som neskončil. Pravdaže, prepáčte. Musím si ju pozrieť pod mikroskopom. Vyber mi ho. No, mikroskop. Poďme sem, tu je väčšie svetlo. Aha, jasné. Dobre, poď sem. Tak to, dobre? Dobre. No. Mám to! To je teda objav. Pozrite sa. Čo? Au! Ela, prosím. Fíha, tam sú tuším nejaké kufríky. Čo ty vidíš kufríky všade? Je to možné? Naozaj sú tam? Veď práve, objavil som úplne nový druh. Kufríkosaura. Prepáčte, a ten patrí tiež k dinosaurom? Jasné. Hurá, môj sen! Už môžem? Teraz už, hej. Môj sen sa splnil! Aj môj. Chcel som urobiť objav v kufríku. A vďaka tomu si nás zachránil. Vlastne Elu hlavne si zachránil. Ďakujem! Naše kos! Počkaj, zober si túto, tá je lepšia. Ty si teda hlavička. Ako správny vedec, máš kosti vždy po ruke však.
to bola hračka pre môjho psa Dalího. Kúpim mu novú. Ale nemusíš mu nič kupovať. Môže si zobrať túto kufrikovskú, toto jojo. Môžete sa s ním hrať. Je tvoje, nech sa páči. Ďakujem. Aj my. My ďakujeme. Ahoj. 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 Prosím. A áno, nech sa páči, 10 stupeniek na meno Hlavinová. Máte ich. Pán Slimák, čo sa deje? Prepáčte. A áno, áno, rezervácia 20 lístkov na meno Hlavatá. Výborne, už to frčí. Všetci si kupujú vstupenky, lebo chcú vidieť kosti kufrikosaura. To je výborné. Ela, ešte dnes zaplatíme Tlačenkovi a budeš voľná. No tak, to som rada, lenže ja by som chcela, aby sme dostali naspäť aj všetky veci z kufrika. Ty chceš celkom zrušiť náš dinokufrik? Veď ho už nepotrebujeme. Kufrikosaurus predsa patrí do kufrika, nie? Do nášho obyčajného čarovného kufrika. Asi nie je tak úplne obyčajný, keď v ňom žil a bude žiť kufrikosaurus. Sú želania, ktoré nesplní ti nik. Ani zlatá rybka, ani kúzelník. Vyletieť na metle, stúpať stále viac. Pozerať ufóny zblízka na mesiac. Ak si ten, čo všetkým máva, počúva, či rastie tráva, ten, kto nepošliape kvety, komu nápad neuletí, kto vo vlakoch často býva a hlava mu stále sníva. Si ten, čo sa hviezd dotýka, Ela, hop, do čarovného, do kufríka, Ela, hop, možno, že sa ti to nezdá, Ela, hop, patríš sem do nášho hniezda. Myslíte si, že vás sa to netýka? Radšte vstúpiš sem do nášho kufríka. A šibnutím čarovného prútika splnia sa vám tie najkrajšie sny. Za tisícmi vrchmi času, za milión tom zákrutov, žili naši prapredkovia, mocní lovci mamutov. Do pralesov tejto doby na púť dlhú, ďalekú pozývame všetky deti do rozprávky z praveku. Daj ma, mamutko. Zajtra. Čo si taký smutný, mamutko? Ja viem, čo ti je, mamutko. Ale my ti pomôžeme. Naozaj? Naozaj? Čo ho trápi? Povedz mi to, mutko. Hneď. Pozrite, tam to je. Vedel som, že ma počuje. Kto? Orol, náš priateľ. Pozrite. Chcete ryby? Orol, nevieš, kde sa pasie mamutkovo rodné stádo? Viem. No, toto... Poďte! Rýchlo, rýchlo, poďme. Thank you.
Mamutko, tu prenocujeme. Ráno budeme pokračovať v ceste. Je mi zima. Čiže, mamutko, na pamiatku si ťa nakreslím. Ako chceš, môžem ťa nakresliť aj z pamäti. Mamutko, poď sa pozrieť. Mutko nakreslil tvoj obrázok. Mamučí rod. Patrí k nemu? Preca ten, čo som ho nakreslil. Áno, 50 stupeniek na meno Gross. Máte to rezervované, do počutia. A všetko je vypredané. Pán Maximilian, čo to tu máte? Kde? Veď vám sa zväčšilo ucho. Čože? No, vypredané. Ako sa mi to mohlo stať? No, ja myslím, že z toľkého telefonovania. No, ale veď teraz jednoducho nevyzerám ako slimák. To teda nie, teraz vyzeráte jedno ucho. Vypredané! Nebojte sa, zoberieme ľad z chladničky a hneď vám to odpuchne. Chladnička je utlačenku. Tak potom dám vám na to šatku. Šatka je utlačenku. Potom... Čo budem robiť? Veď vyzerám ako nejaká príšera. Ale to je výborné. Čo? Vypredané. Ešte vás trošku upravíme. Takto, aha. Tak, a budete vyzerať ako praveká príšera. No a potom vás môžeme pokojne vystaviť v kufríku ako exponát. Ale ja nechcem byť vystavený. Ja sa strašne hanbím. Vypredané. Deti, prosím vás, už netelefonujte. Je vypredané. Radšej vyrobte Maximilianovi nejaký kryt na ucho. Šátku, čapicu, no čokoľvek, čo chcete. Všetko aj s vašimi želaniami čakáme na adrese. Slovenská televízia. Mlynská dolina. 84545 Bratislava. Heslo. Ela Hop. Vypredané.